Maldivy. Už len samotné meno nám vyčarí pred očami tyrkysové vody, biele piesočné pláže a luxusné bungalovy nad vodou. Ale toto súostrovie je oveľa viac než len raj ako z pohľadnice. Je to krehký ekosystém, živá kultúra a národ, ktorý čelí výzvam v neustále sa meniacom svete. Maldivy, ktoré ležia v Indickom oceáne juhozápadne od Srí Lanky a Indie, sú reťazou 26 atolov. Tieto atoly, ktoré vznikli zo starovekých podmorských sopiek, sú tvorené koralovými útesmi a tisíckami malých ostrovov. Len na 200 z týchto ostrovov žijú ľudia, ostatné sú buď rezorty alebo neobývané ostrovy. Maldivy sú miestom neuveriteľnej krásy, ale aj obrovskej zraniteľnosti. Ich nízko položené ostrovy, z ktorých niektoré sú len meter nad morom, sú v prvej línii klimatických zmien. Aby sme pochopili Maldivy, musíme sa ponoriť do ich prírodných krás, bohatstva ich ľudí a výziev, ktorým čelia. História Maldív je hlboko prepojená s morom. Po celé stáročia boli tieto ostrovy ako veľké stretávacie miesto pre námorníkov. Arabskí obchodníci, ktorí sa plavili s monzunovými vetrami, boli medzi prvými, ktorí zanechali svoju stopu na Maldivách. Ich vplyv je dodnes viditeľný v jazyku divehy, ktorý prevzal arabské slová. Je to ako ozvena starých obchodných ciest v Indickom oceáne. V 12. storočí prijali Maldivy islám. Po celé stáročia vládli krajine ako islamský sultanát. Táto história je dodnes viditeľná v mnohých mešitách, ktoré sú roztrúsené po ostrovoch. Mešita Hukuru Miski zo 17. storočia v Malé je skutočným dôkazom tejto bohatej histórie. Presne ako starý a tradičný kostol v Ouro Preto alebo Olindže. Geografia Maledív je naozaj výnimočná. Nikde inde na svete nič podobné nenájdete. Predstavte si podmorský horský hrebeň, ktorého vrcholy sú ozdobené koralovými prstencami. To sú atoly, a každý z nich je malý svet sám pre seba. V ich chránených lagunách nájdete plytkú vodu plnú života. Koralové útesy, ktoré sú ako podmorské dažďové pralesy, tvoria základ ekosystému Maledív. Poskytujú potravu a útočisko pre množstvo morských živočíchov. Farebné ryby, elegantné raje a priateľské žraloky veľrybie plávajú v týchto podmorských mestách. Pre turistov je tento podmorský svet obrovským lákadlom. Potápanie a šnorchlovanie vám umožní nahliadnuť do tohto živého sveta. Ale zároveň nám to pripomína, aká krehká je rovnováha, ktorá udržiava život na Maldivách. Ľudia na Maldivách, alebo ako sa sami nazývajú, divehy ľudia, vyžarujú takú vrúcnosť a pohostinnosť, ktorá je rovnako silná ako ich tropické slnko. Ich kultúra je hlboko spojená s morom, ktoré je pre nich ako každodenný chlieb. Rybolov, ktorý je súčasťou ich života po celé generácie, tvorí chrbticu ich hospodárstva. Ako sa hovorí, ryba je život na tomto súostroví. Maldivská hudba a tradičné tance, ktoré sa často predvádzajú na festivaloch, sú živé a plné farieb. Bodu Beru, čo je druh bubnovej hudby a tanca, je živým prejavom maldívskej kultúry. Hoci moderný život priniesol na Maldivy zmeny, ľuďom divehy sa podarilo zachovať svoje tradície. Pohostinnosť je tu veľmi dôležitá. Hostia sú vítaní s otvorenou náručou a štedrým srdcom. Pre Maldivy je cestovný ruch veľmi dôležitý. Slávne vodné bungalovy, ktoré sa vznášajú nad tyrkysovými lagunami, sa stali symbolom luxusu a oddychu. Ľudia z celého sveta sem prichádzajú, aby si užili rajské pláže, kryštálovo čistú vodu a miesta na potápanie, ktoré sú jednoducho úžasné. Rozvoj cestovného ruchu vytvoril mnoho pracovných miest a zlepšil kvalitu života na ostrovoch. Ale ako dvojsečná zbraň priniesol aj výzvy. Je dôležité nájsť rovnováhu medzi potrebami rastúceho cestovného ruchu a ochranou životného prostredia. Je to ako žonglovať s mnohými loptičkami, ale pre budúcnosť je to nevyhnutné. Maldivy čelia obrovskému nebezpečenstvu, zmene klímy. Kvôli stúpajúcej hladine mora, ktorú spôsobuje globálne otepľovanie, by tieto malé ostrovy mohli úplne zmiznúť pod vodou. Následky sú viditeľné už teraz. Pláže sa zmenšujú a niektoré ostrovy už museli byť evakuované. Vláda Maldív prijíma opatrenia na riešenie tohto problému. Spúšťajú projekty obnoviteľnej energie, ako je napríklad používanie solárnych panelov. Krajina tiež bojuje na medzinárodnej scéne za silné opatrenia proti zmene klímy. Budúcnosť Maldív závisí od toho, ako sa svet popasuje so zmenou klímy.
Je to jasné varovanie, že to, čo sa deje v jednej časti sveta, môže mať veľký vplyv na tú druhú. Je veľmi dôležité, aby sme sa starali o krehké prostredie Maledív. Korálové útesy, ktoré sú tak dôležité pre morský život a cestovný ruch, sú ohrozené znečistením a zmenou klímy. Udržateľný cestovný ruch je kľúčový pre zníženie dopadu na životné prostredie. Robí sa veľa pre ochranu morského života. Vytvorili morské chránené oblasti na ochranu dôležitých biotopov a povzbudzujú ľudí, aby sa potápali a šnorchlovali zodpovedne, aby sa útesy nepoškodili. Maldivy sú oveľa viac ako len luxusná destinácia. Je to cesta pre dušu. Miesto, kde sa môžete znovu spojiť s prírodou, obdivovať krásu podmorského sveta a nájsť srdečnosť obyvateľov Maldív. Ale je to aj pripomienka, aká krehká je naša planéta. Je to výzva na záchranu tohto ostrovného raja a na ochranu všetkých vzácnych ekosystémov Zeme. Budúcnosť Maldív a aj naša budúcnosť závisí od toho. GAP Maldivy, to je symfónia prírodnej krásy. Predstavte si tyrkysové lagúny a nedotknuté pláže a koralové atoly, ktoré sa tiahnu až k obzoru. Tieto ostrovy nie sú len malé kúsky zeme, sú to majstrovské diela bujnej zelene a jedinečnej krajiny, ktoré očaria srdcia aj duše. Pomyslite na živé koralové útesy, ktoré sú plné morského života, kde každý ponor je cestou do čarovného podmorského sveta. Na súši zdobia ostrovy hojdajúce sa palmy, husté mangrovové lesy a tropická vegetácia, ktorá vytvára pokojnú a očarujúcu atmosféru. Maldivy sú tiež domovom jedinečných geologických útvarov. Koralové atoly sú zázraky prírody, ktoré sa formovali po stáročia a vytvárajú krajinu, ktorá je zároveň starobylá a neustále sa meniaca. Tu je hra svetla a vody čarovná. Západy slnka farbia oblohu na oranžovo, ružovo a fialovo a odrážajú sa v pokojných vodách. Táto nádherná krajina nie je len krásna pre oči, je to raj pre dušu. Miesto, kde príroda šepká vo vetre a v jemnom šume vln. Maldivy vás pozývajú, aby ste sa ponorili do ich krásy a hlboko sa spojili so svetom okolo vás. Keď obdivujeme tieto úžasné krajiny, je dôležité pochopiť, aké dôležité je ich zachovať. Pretože Maldivy nie sú len destinácia. Sú živým svedectvom zázrakov našej planéty a je našou zodpovednosťou chrániť ich pre budúce generácie. GAP3, Maldivy nie sú len krásne, ale sú plné zážitkov, ktoré čakajú na objavenie. Poďme sa vydať na imaginárnu cestu po niektorých miestach, ktoré musíte navštíviť v tomto ostrovnom raji. Začnime s Malé hlavným mestom. Tu sa moderné a tradičné veci úžasne prelínajú, s miestami ako Maldívske islamské centrum a Národné múzeum. A samozrejme, sú tu aj rušné miestne trhy. Nenechajte si ujsť slávny rybí trh v Malé, kde denný úlovok prináša do mesta život. Teraz sa pozrime na luxusné rezorty roztrúsené po ostrovoch. Maldivy sú známe svojimi vodnými bungalovmi, kde sa môžete zobudiť na zvuk vln a hneď skočiť do kryštálovo čistej vody. Rezorty ako Soneva Fushi, Anantara Valley a Conrad Maldives Rangali Island ponúkajú neprekonateľný luxus a svetové služby. Pre milovníkov pláží ponúkajú Maldivy jedny z najkrajších pláží na svete. Navštívte slávnu pláž Bikini na ostrove Máfuši, ktorá je známa svojim jemným, bielým pieskom a kryštálovo čistou tyrkysovou vodou. Alebo objavte menej známu, no rovnako krásnu pláž na ostrove Veligandu, ktorá je ideálnym miestom pre pokojné chvíle. Dobrodruhovia a milovníci prírody si tiež nájdu svoj raj na Maldivách. Zátoka Hanifaru v atoli Ba je biosférická rezervácia UNESCO a miesto stretnutí mant a žralokov veľrybých. Tu potápanie a šnorchlovanie ponúkajú nezabudnutelný pohľad na rušný podmorský svet. Pre špeciálny zážitok navštívte svietiacu pláž na ostrove Vádhov, kde bioluminiscenčné planktóny v noci osvetľujú samotnú pláž a vytvárajú čarovné, hviezdne pobrežie. Či už túžite po luxuse, dobrodružstve alebo prírodných krásach, Maldivy majú niečo pre každého. Keď objavujeme tieto úžasné miesta, príjmime zodpovedný turizmus, aby tento raj zostal nedotknutý pre budúce generácie. Maldivy sú viac než len destinácia. Mozaika zážitkov, ktorá zostane vo vašich spomienkach dlho po skončení cesty. Ahojte, cestovatelia! Keď sa blížime ku koncu nášho maldívskeho dobrodružstva a preskúmali sme tie najúžasnejšie miesta, poďme sa teraz ponoriť do bohatej histórie, ktorá formovala tento národ.
História Maldív je ako krásna mozaika, ktorá rozpráva príbehy o starých námorníkoch, obchodných cestách a prosperujúcom sultanáte, ktorý vládol týmto modrým vodám. Po mnoho storočí boli Maldívy kľúčovou križovatkou námorného obchodu. Starovekí námorníci z civilizácie údolia Indu, Gréci a Rímania, ako vieme, plávali týmito vodami, zanechávajúc za sebou dedičstvo objavov a obchodu. Strategická poloha Maldív z nich urobila dôležitú zastávku pre obchodníkov cestujúcich medzi východom a západom. Písaná história Maldív sa začína v 12. storočí, keď ostrovy prijali islám pod vládou kráľa Dovemiho. To viedlo k založeniu Maldívskeho sultanátu, obdobia veľkého blahobytu a kultúrneho rozkvetu. Počas sultanátu boli postavené nádherné mešity, boli zavedené zložité administratívne systémy a umenie a literatúra prekvitali. Medzi najvýznamnejšie pamiatky z tohto obdobia patrí mešita Hukuru Miski, známa aj ako Stará piatková mešita v Malé, postavená v roku 1658. Táto koralová mešita je svedectvom architektonickej zručnosti a náboženskej oddanosti maldívskeho ľudu. Jej zložité rezby a staroveké náhrobné kamene nám dávajú nahliadnuť do duchovného a kultúrneho života minulosti. História Maldív bola poznačená aj koloniálnymi stretnutiami. Portugalci, Holanďania a Briti sa v rôznych obdobiach pokúšali ovládať ostrovy, pričom každý z nich zanechal svoju stopu na miestnej kultúre a správe. Napriek týmto vplyvom si maldívsky ľud zachoval svoju jedinečnú identitu, jazyk a tradície. Dnes Maldivy hrdo stoja ako nezávislý národ s bohatým dedičstvom, ktoré naďalej inšpiruje a formuje ich prítomnosť a budúcnosť. Keď sa zamýšľame nad historickým významom Maldív, cítime hlboký rešpekt k vytrvalosti a duchu ich ľudí. Maldivy nie sú len rajom prírodných krás, ale aj krajinou bohatou na príbehy a trvalé dedičstvo. Preskúmanie ich histórie obohacuje naše chápanie a spojenie s týmto fascinujúcim súostrovím. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto ceste po Maldivách, kde nás každá vlna, každý ostrov a každý príbeh pozýva objavovať, snívať a učiť sa. Potom, čo sme si povedali o histórii Maldív, poďme teraz objaviť bohaté tradície a kultúrne zvyky, ktoré kvitnú na tomto ostrovnom národe. Maldivy sú miestom, kde sa staré zvyky krásne prelínajú s modernými vplyvmi a vytvárajú mozaiku živej kultúrnej dedičnosti. Jednou z najvýraznejších častí maldívskej kultúry je tradičná hudba a tanec. Bodu Beru, čo znamená veľký bubon, je populárna hudobná a tanečná forma, ktorá sa odovzdáva z generácie na generáciu. Toto rytmické predstavenie, často sprevádzané tradičnými nástrojmi, je radostným vyjadrením ducha Maldív, zvyčajne sa predvádza na festivaloch a špeciálnych podujatiach. Keď už hovoríme o festivaloch, Maldivy sú domovom mnohých kultúrnych festivalov, ktoré odrážajú bohaté islamské dedičstvo krajiny. Eid al-Fitr a Eid al-Adha sú najdôležitejšie náboženské sviatky, ktoré sa oslavujú komunitnými modlitbami, hostinami a výmenou darčekov. Tieto oslavy spájajú komunity, posilňujú pocit spolupatričnosti a spoločnej identity. Maldívska kuchyňa je ďalšou dôležitou súčasťou kultúrnej identity krajiny. Miestne jedlá sú úzko spojené s morom, pričom ryby, najmä tuniak, sú základom stravy. Tradičné jedlá ako garudia, rybacia polievka a mas huni, zmes tuniaka a kokosu, ponúkajú lahodný pohľad na chute Maldív. Používanie korenín a kokosu v maldívskej kuchyni odráža vplyv stáročí obchodu a kultúrnych výmen. Maldívske kultúrne zvyky sa rozširujú aj na ich remeslá. Umenie tkania rohoží, známe ako tundu kuna, je cenná tradícia, kde šikovní remeselníci vytvárajú z prírodných vlákien zložité vzory. Tieto rohože nie sú len praktické, sú to aj krásne umelecké diela, ktoré ukazujú kreativitu a zručnosť obyvateľov Maldív. Keď sa hlbšie ponoríme do maldívskych kultúrnych zvykov, objavíme komunitu, ktorá si cení spolupatričnosť, tradície a prírodu. Zachovanie týchto tradícií je dôkazom odolnosti a hrdosti obyvateľov Maldív, ktorí naďalej ctia svoje dedičstvo, zatiaľ čo prijímajú budúcnosť. Na Maldivách je každá pieseň, každý tanec a každé jedlo oslavou života a poctou bohatému kultúrnemu dedičstvu tohto čarovného súostrovia. Keď sa naša cesta blíži ku koncu, pripomína nám, že skutočná podstata Maldív nespočíva len v ich úchvatnej krajine, ale aj v srdciach a tradíciách ich ľudí.
Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto objavnej ceste bohatými tradíciami a kultúrnymi zvykmi Maledív. Dúfame, že táto cesta vás inšpiruje k tomu, aby ste si vážili a oslavovali rozmanité kultúry, ktoré robia náš svet takým výnimočným. Ahojte! Ako pokračujeme v našej ceste po Maldivách, teraz sa pozrieme na dôležité veci, ako sú ich peniaze a vláda. To nám pomôže pochopiť, ako tento úžasný ostrovný štát funguje každý deň. Oficiálna mena na Maldivách je maldívska rufia, ktorú poznáme aj ako MVR. Jedna rufia sa delí na 100 lári a po celom súostroví kolujú farebné bankovky a mince. Ak ste tu ako turista, všimnete si, že hoci americké doláre prijímajú na mnohých miestach, vždy je dobré mať pri sebe aj nejaké miestne peniaze, hlavne na menšie nákupy a aby ste sa lepšie ponorili do miestneho života. Čo sa týka vlády, Maldivy sú prezidentská republika. Prezident Maldív je zároveň hlavou štátu aj predsedom vlády. Volia ho ľudia na 5-ročné obdobie. Maldivy majú aj jednokomorový parlament, ktorý sa volá ľudový Majlis. Tento parlament sa skladá z volených zástupcov, ktorí pochádzajú z rôznych volebných obvodov krajiny. Majú veľmi dôležitú úlohu pri tvorbe zákonov a pravidiel. Z hľadiska správy sú Maldivy rozdelené na 20 atolov a každý atol sa skladá z mnohých ostrovov. Tieto atoly sú potom rozdelené na administratívne ostrovy a každý z nich má svoju vlastnú miestnu radu, ktorá sa stará o záležitosti ostrova. Táto štruktúra pomáha zabezpečiť, aby sa vláda nesústredila len na jednom mieste, ale aby sa aj miestne komunity mohli podieľať na svojom rozvoji a každodennom živote. Pochopením peňazí a vlády Maldív získame ucelenejší obraz o tom, ako tento neuveriteľný ostrovný svet funguje v každodennom živote. Je to zmes modernej vlády a tradičných hodnôt, ktorá odráža jedinečný charakter maldívskeho ľudu. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto podrobnej ceste do sveta peňazí a vlády Maldív. Zostaňte s nami, keď budeme ďalej objavovať život tohto fascinujúceho raja. Obyvatelia Maldív, známi aj ako Dívehy, majú starú a jedinečnú kultúru, ktorá je úzko spojená s Indickým oceánom. Väčšina z nich žije v hlavnom meste Male, ale nájdete ich aj v komunitách na mnohých iných ostrovoch, kde žijú v súlade s prírodou. Život na Maldivách sa točí okolo komunity a tradícií. Rybolov bol vždy dôležitou súčasťou života na Maldivách a dodnes môžete vidieť tradičné rybárske lode nazývané dony, ako sa skoro ráno vydávajú na more. Tieto lode, často ručne stavané, ukazujú zručnosť a námorné znalosti miestnych ľudí, ktoré sa dedia z generácie na generáciu. Rodina je základom maldívskej spoločnosti a komunitné podujatia sú veľmi bežné. Večera je čas, keď sa rodiny stretávajú, aby sa porozprávali a vychutnali si jedlá ako garudia, čo je rybacia polievka podávaná s ryžou, citrónom, čili a cibulou. Pohostinnosť je výrazná vlastnosť a hostia sú často srdečne vítaní, ponúkaní tradičnými pochúťkami, ako je hedhika, čo sú malé vyprážané občerstvenie. Maldivy sú známe aj svojimi farebnými festivalmi. Najdôležitejší z nich je Eid al-Fitr, ktorý označuje koniec Ramadánu. Vtedy sa komunita stretáva, aby sa modlila, hodovala a usporiadala rôzne kultúrne predstavenia. Ďalším dôležitým sviatkom je Deň nezávislosti, ktorý oslavuje víťazstvo Muhammada Takurufánu al-Auzama nad Portugalcami v roku 1573. Tradičná hudba a tanec sú neoddeliteľnou súčasťou maldívskej kultúry. Bodu beru, čo je hudobná forma sprevádzaná bubnami a rytmickým spevom, sa často hrá na spoločenských podujatiach a festivaloch. Živé rytmy a podmanivé melódie bodu beru odrážajú ducha a vytrvalosť obyvateľov Maldív. Čo sa týka oblečenia, obyvatelia Maldív nosia ľahké a pohodlné oblečenie, ktoré je vhodné pre tropické podnebie. Muži zvyčajne nosia mundu, čo je druh sarongu, s košelou, zatiaľ čo ženy nosia tradičné šaty nazývané libaas, ktoré sú často zdobené krásnymi výšivkami. Napriek rýchlej modernizácii a rastúcemu turizmu si obyvatelia Maldív hlboko vážia svoje tradície. Ich zvyky, životný štýl a tradície ukazujú očarujúcu zmes minulosti a súčasnosti, vďaka čomu sú Maldivy rajom nielen pre svoju prírodnú krásu, ale aj pre svoje bohaté kultúrne dedičstvo. Čím viac objavujeme Maldivy, tým viac si uvedomujeme, že skutočná podstata tohto ostrovného štátu spočíva v jeho ľuďoch. Ich srdečnosť, vytrvalosť a tradície robia z Maldív skutočne výnimočné a milé miesto.
Ďakujeme, že ste sa k nám pripojili na tejto ceste do života a zvykov obyvateľov Maldív. Zostaňte s nami, keď budeme pokračovať v objavovaní týchto úžasných ostrovov. Na Maldivách, tomto krásnom mieste plnom prírodných pokladov a bohatej kultúry, nájdeme zaujímavú zmes starých a nových spôsobov práce. Hoci turizmus je najväčším odvetvím a mnohí pracujú v hoteloch a rezortoch, korene národa sú pevne zakotvené v tradičných povolaniach. Rybolov je stále veľmi dôležitou súčasťou maldívskeho života. Po stáročia sa Maldívčania živili a prosperovali z Indického oceánu. Každé ráno sa tradičné dóny, čiže rybárske lode, vydávajú na more, čo ukazuje, aké dôležité je toto povolanie. Tieto ručne vyrábané lode, navrhnuté tak, aby sa dokázali pohybovať v plytkých aj hlbokých vodách, svedčia o dlhej námornej histórii národa. Poľnohospodárstvo tiež prispieva k miestnej ekonomike, hoci kvôli piesočnatému podložiu je to dosť veľká výzva. Obyvatelia ostrovov pestujú tropické ovocie, zeleninu a kokosové orechy, ktoré sú nevyhnutné v maldívskej kuchyni. Na niektorých ostrovoch malé farmárčenie a rodinné záhradkárčenie zabezpečujú jedlo a dodatočný príjem. Ďalším dôležitým povolaním je remeselná výroba. Maldívčania sú zruční v rôznych starých umeniach, ako je tkanie rohoží, lakovanie a stavba lodí. Tieto umenia nielenže zabezpečujú živobytie, ale sú aj prostriedkom na zachovanie a odovzdávanie kultúry. Spôsoby dopravy na Maldivách sú rovnako zvláštne ako samotné ostrovy. Keďže je tu viac ako 1000 ostrovov roztrúsených po vode, doprava sa deje hlavne loďou a lietadlom. Dóny, motorové člny a trajekty sú hlavnými spôsobmi cestovania medzi ostrovmi, spájajúc miestnych obyvateľov a turistov v rámci súostrovia. Na dlhšie cesty ponúkajú hydroplány nádherný výhľad na ostrovy a koralové útesy. Rušné ulice malé sú plné motoriek a bicyklov, čo ukazuje, aké je mesto husto obývané. Medzi malé a susednými ostrovmi premávajú verejné trajekty, ktoré umožňujú každodenné dochádzanie do práce a na turistické účely. Hoci Maldivy čelia výzvam kvôli svojej geografickej polohe, vyvinuli efektívny a rôznorodý dopravný systém, ktorý podporuje staré aj nové spôsoby práce. Súžitie starého a nového je viditeľné vo všetkých aspektoch maldivského života, od toho, ako ľudia pracujú, až po to, ako cestujú. Keď sa blížime ku koncu našej cesty po Maldivách, vidíme, že toto súostrovie nie je len prírodným rajom, ale aj živou komunitou plnou odolných a kreatívnych ľudí. Od starých námorníkov po moderných podnikateľov, prispôsobivosť a vynaliezavosť ľudí naďalej formuje ich jedinečný životný štýl. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali a objavili bežné povolania a spôsoby dopravy na Maldivách. Dúfame, že sa vám páčil tento pohľad do každodenného života tohto fascinujúceho ostrovného národa. Keď sme si už pozreli, ako žijú miestni, poďme sa teraz ponoriť do prírody, ktorá robí Maldivy takými výnimočnými. Tieto ostrovy nie sú len domovom ľudí, ale aj útočiskom pre rôzne zvieratá, a to ako pod vodou, tak aj na súši. Farebné koralové útesy Maldív sú domovom pre bohatý morský život. Farebné ryby plávajú v koralových záhradách, zatiaľ čo obrovské manty sa majestátne vznášajú pod vodou. Maldivy sú jedným z mála miest na svete, kde môžete nájsť žraloky veľrybie, týchto jemných obrov mora. Napriek ich obrovskej veľkosti, sú tieto tvory neškodné pre ľudí a poskytujú neuveriteľný zážitok pre potápačov a šnorchlistov. Ale nie sú to len veľké morské tvory, ktoré nás fascinujú. Koralové útesy sú plné života, menších, no rovnako výnimočných tvorov. Pozrite sa, ako sa klauni šťastne vznášajú medzi sasankami a sledujte zložitý tanec čističov kreviet, ktoré sa starajú o čistotu svojich väčších klientov. Biologická rozmanitosť, ktorá tu prekvitá, je krehká rovnováha, kde každý tvor hrá dôležitú úlohu v zdraví ekosystému. Nad vlnami sú Maldivy domovom aj pre niektoré jedinečné suchozemské živočíchy. Obmedzená suchozemská plocha a izolácia ostrovov viedli k vývoju fascinujúcich tvorov. Ovocné netopiere, známe aj ako lietajúce líšky, sú často vidieť lietať medzi stromami za súmraku. Ich obrovské krídla vrhajú dlhé tiene v zapadajúcom slnku.
Tieto netopiere sú veľmi dôležité pre opeľovanie a rozširovanie semien, čím prispievajú k zdraviu ostrovnej vegetácie. Maldivy sú tiež rajom pre pozorovateľov vtákov. Ostrovy sú dôležitým odpočinkovým miestom pre mnoho sťahovavých vtákov. A druhy ako biela čajka a maldivská volavka majestátne lietajú po oblohe. Biela čajka so svojimi dokonalými krídlami je symbolom čistoty a pokoja, rovnako ako samotné ostrovy. Zachovanie tohto jedinečného prírodného bohatstva je pre obyvateľov Maldív prvoradé. Ochranné úsilie je zamerané na ochranu krehkých morských a suchozemských ekosystémov, ktoré sú domovom týchto jedinečných druhov. Chránené morské oblasti a udržateľné turistické praktiky sú len niektoré z opatrení, ktoré sa prijímajú Break Time Nolze Tvučul, s cieľom zabezpečiť, aby aj budúce generácie mohli obdivovať prírodné krásy Maldív. Aby sme túto časť zakončili, nezabúdajte, že Maldivy nie sú len rajom pre ľudí, ale aj rajom pre mnoho jedinečných úžasných tvorov. Od hlbín oceánu až po koruny stromov, Break Time divoká príroda Maldív dodáva týmto šialným ostrovom krásu a šarm. Ďakujeme, že ste sa s nami vydali na túto cestu za prírodnými divmi Maldív. Dúfame, že tento pohľad na jedinečnú divokú prírodu ostrovov vám poskytol hlbšie pochopenie úžasnej biologickej rozmanitosti, ktorá tu prekvitá.